Všetky materiály v tomto videu podliehajú autorskému právu na základe autorského zákona. Zneužitie audiovizuálnych záznamov alebo fotografií bude právne napadnuté. Zdravím vás, vítajte na kanáli Aby si vedel. Moje meno je Vlado a prinášam na tomto kanáli rôzne mafiánske príbehy, historky a fakty o mafiánoch. Dnešné video je troška špeciálne hlavne prostredím, v ktorom točíme, lebo je to naozaj autentické prostredie o osobe, o ktorej bude toto video. Počas videa sa určite dozviete, v akých priestoroch točím. A tá osoba, o ktorej bude toto video, je kontroverzná svojím príbehom z minulosti, keďže určitým spôsobom sa stal aj mediálnou hviezdou a je teda nechválne známy aj jeho kontaktami, úzkými kontaktami na slovenské podsvetie. Je to človek častokrát médiami označovaný za bossa Popradu a jeho meno je Milan Rajchel. Pevne verím, že mnohí z vás ho isto poznajú z dokumentov dostupných voľne na internete alebo ktoré robila televízia. A veľmi detailne opisuje rôzne historky a prípady o týchto ľuďoch. Do tohto dokumentu, ktorý robila verejnoprávna televízia RTVS, ho dostal bezpečnostný analytik Milan Žitný. V jednom rozhovore pre portál atelier.sk tak v rozhovore Milan Žitný o Rajchelovi a jeho účinkovaní v tomto dokumente alebo týchto dokumentoch hovorí takto, citujem: No a podľa mňa dostal seriál kvalitatívne úplne iný nádych v momente, keď sa mi podarilo získať doň Milana Rajchela, autentického svedka tých čas, ktorý bol priamo v dianí. V lete pred výrobou sa k nám dostala informácia, že čoskoro vyjde kniha Mikuláša Černáka o 90. rokoch. Bolo zrejmé, že pre nás bude dôležité porovnať Černákové tvrdenia s našimi poznatkami a držať si objektívny prístup k téme. Černák v knihe pomerne často zavádza alebo rovno klame, zrejme aby si vylepšil vlastný profil a zmiernil nálepku masového vraha. Rajchela nahnevali viaceré Černákové tvrdenia, vyslal signál, ja som ho zachytil a navštívil ho v Poprade. Už keď som prišiel, bol vlastne rozhodnutý ísť aj pred kameru a podať svedectvo o tom, ako to naozaj bolo. Na rozdiel od Černáka, Milan Rajchel nemá na rukách krv. Jeho tvrdenia boli mnohokrát preverené vyšetrovateľmi, nielen pri rekonštrukciách. Takže keď sa o tomto období rozhodol porozprávať pred kameru, bolo to pre nás veľmi pozitívne obohatenie a zásah do scenárov. Keď som niektoré udalosti poznal a vedel opísať, mal som ich vždy sprostredkované od iných. Ale tu sme mali odrazu človeka, ktorý bol na mieste diania. Napríklad keď chcel Černák zabiť v reštaurácii Auschwitz, na pravom brehu Dunaja Tutiho alias Vlada Daniša. Keď mu Tom Rajchel a Miroslav Siková zabránili, urobil to Černák o krátky čas potom. Najznámejšie je hlavne kontaktom s Robertom Holubom a Mikulášom Černákom. Keďže boli, alebo bol kamarát s obidvomi týmito predstaviteľmi slovenského podsvetia. Mikuláš Černák dokonca fyzicky navštevoval toto miesto, fitness centrum Milana Rajchela priamo v jeho hoteli Gerlach. Takže počas celého videa môžete vidieť autentické priestory ešte nezmeneného interiéru hotela Gerlach a fitness centra, kde cvičeval Milan Rajchel, Mikuláš Černák, Robert Holub, holubovci ako členovia určitý jeho skupiny. Milan Rajchel je známy svojou športovou kariérou. Tým sa dostal prvýkrát do povedomia a zasvietilo také svetlo na jeho osobu, kedy sa dostal do povedomia aj verejnosti. Veľký športovec je hlavne v kulturistike, kde nazbieral nesmierne veľa ocenení a vďaka tomu teda sa stal takou hviezdou, takým slovenským Schwarzeneggerom, alebo novinári ho nazývali aj slovenský Rambo. Prvýkrát sa zúčastnil nejakej súťaže v roku 83, kde vyhral druhé miesto juniorov a rok na to išiel reprezentovať na majstrovstvá ČSSR a vyhral tam už prvé miesto. K športovej kulturistike sa dostal hlavne cez hokej, keďže je to športový typ, je športovo nadaný, mal veľmi dobrú stavbu tela, čo sa mu teda vyplatilo aj neskôr v tej kulturistike. Už ako mladistvý hral hokej a cez hokej počas letnej prípravy
si udržiaval svoju kondíciu vo fitness centre a činky ho natoľko ohúrili, že pri nich zostal. Takže hokejovú kariéru zavesil na klinec a začal sa naplno venovať športovej kulturistike. A ako som uvedol, v 83. sa prvýkrát zúčastnil nejaké súťaže, kde vyhral prvé ocenenia a nejaké prvé úspechy. Neskôr vyhral majstrovstvá ČSSR v 84. Potom mal ešte majstrovstvá Slovenska v 87. a 88. dvakrát po sebe prvé miesto. Keď sa vrátim k tomu 84., tam vyhral prvé miesto juniorov a mal ísť do reprezentácie a zúčastniť sa týždeň na to pretekov ČSSR vlastne celoštátnych. Už ako riadny kulturista, nie junior. No hneď po súťaži, ako vyhral juniorov, mal operáciu slepého čreva a musel podstúpiť drastický zákrok, kvôli ktorému sa o týždeň na to nemohol zúčastniť na tejto súťaži a pravdepodobnosť je, že by tam opäť debutoval. Po jeho úspechoch v tej kulturistike sa dostal do takého širokého povedomia aj komisárov a trénerov v celom Československu. Stal sa teda hviezdou kulturistiky v celej krajine. Jeho domenou bol hlavne dobre vypracovaný hrudník a dlhé silné ruky, dlhé paže, a teda mal ich riadne silné. Vyhral dokonca Europe Grand Prix v pražskej Lucerne v roku 1991. To bola naozaj prémiová súťaž v pretlačaní. Zúčastnili sa aj tí najlepší športoví pretekári z celej Európy. Stredavo to dávali aj ako záznam z tejto pražskej Lucerny medzi medzinárodným futbalom v televízii. Celkovo sa tejto udalosti zúčastnilo strašne veľa novinárov, písali o to médiá a Milan Dreichel tam bol tá najväčšia hviezda. Vyhral celú túto súťaž a nechápali ani tí tréneri, kde sa ňom berie tá sila. Hovorí sa, že objem paží mal 50 cm, takže sa stal známy aj tým, že má najsilnejšiu ruku na Slovensku. A neskôr tom pokračoval a zbieral ďalšie ocenenia a v 90. rokoch bola táto disciplína veľmi obľúbená. Chlapi si častokrát v baroch a v podnikoch veľmi radi takýmto spôsobom merali sily. A teda Milan Reichel bol príťažlivý hlavne tým, že on bol v tejto disciplíne ten najlepší. No a keďže to bol nadaný kulturista, mal silné ruky, silné paže, veľmi robustnú, perfektne stavanú postavu, zbieral ocenenia, bol známy, tak teda túto svoju muskulatúru presadzoval aj vo svojej práci. Jednej doby, ešte počas svojich tréningov a začiatkov robil vyhadzovača starom Smokovci. On to opisuje ako veľmi lukratívne zamestnanie alebo veľmi lukratívnu prácu. Zarábal tým viac ako 20 000 slovenských korún v koncom 80. rokov mesačne. Kapacita klubu bola napríklad 200 ľudí, on ich tam pustil 400 a odozdal tržbu za 200 ľudí. Pôsobil takto niekoľko rokov. Zároveň ním pôsobil zase v Lomnici Ondrej Žemba. Oni boli spolu dlhoroční kamaráti, poznali sa od konca 80. rokov a obi dvaja si budovali svoje postavy, chodili po súťažiach a robili týchto vyhadzovačov. Takže v širokom okolí Popradu a celého kraja boli veľmi známi tým, že aké majú postavy a že postávajú na dverách klubov. Je známa aj historka s Milanom Reichelom a Tutim, čo bol Vladimír Daniš. To bol bratislavský mafián, ktorý bol veľmi známy svojou brutalitou. Robil som nedávno o ňom video, takže určite ho dohľadáte niekde na kanáli. Tento Tutí mal tiež veľmi robustnú, silnú postavu, bol to naozaj veľký bitkár, agresor a keď sa nafetoval, tak dával do laty dokonca svojich. Bol to taký egomaniak a potrpel si na svojom egu, teda musel byť vždy najlepší. Mal veľký rešpekt a ľudia sa ho všeobecne báli. Pri jednom stretnutí, kedy sa stretla mafia a chcela prejednať určité veci ohľadom Tutiho, toto stretnutie v reštaurácii Auschwitz dojednal Mikuláš Černák spolu so svojimi teda priateľmi alebo kumpánmi a naozaj sa tam stretla celá smotánka mafiánov z Bratislavy a pozvaný tam bol aj Milan Reichel, keďže už v tom období neskôršom bol s Mikulášom Černákom veľmi dobrý kamarát. Tento Tuti pri nejakej konverzácii, keď sedeli spolu za stolom, sa chcel teda ukázať, že on je silnejší ako ten slávny Reichel, ktorý bol známy víťazstvom tej Lucerne, ktoré bolo premietané v televízii, tak chcel si dvihnúť ego aj tým, že ho vyzval na pretláčanie.
teda že na páku, že si to spolu dajú a pred všetkými tými predstaviteľmi podsvetia ukáže ten Tuti, že on je ten kápo. Milan Reichel ho hneď, ako začali sa pretláčať, hneď ho zložil. Tuti začal mať výhovorky, že tam je slabý stôl, nestabilný a podobne. No Reichel to opisuje novinárom neskôr túto historku tak, že ten Tuti sa tak zapieral do stola, že ho celý rozkýval a potom sa na to vyhováral. Tak Reichel navrhol takú vec, že poďme teda pred túto reštauráciu, boli tam také veľké kamenné kvetináče a tam si dali túto páku ešte raz. A sekol ho aj tam. Takže Tuti to nevedel rozchodiť, začal sa tam vyhovárať, nejak povyšovať a naozaj mu to nedalo. Nakoniec si odsadol od jeho stola, sadol si k Miroslavovi Sikorovi. Tam mali oni taktiež potičku ohľadom jednej veci, určite to objasním v samostatnom videu, hovorím to tu len tak orientačne kvôli tejto historke, že ani dokonca samotný Tuti, obávaný boss jednej doby Bratislavy, veľký svalovec, nedokázal prekonať Reichela. No jedno obdobie Reichel svojho premožiteľa naozaj našiel a bol to dokonca 17-ročný chlapec. Jeho meno bolo Germanus a tento chlapec je prvý premožiteľ, ktorý neustále vyzýval Reichela na túto disciplínu, na to pretláčanie a chcel sa teda ukázať taktiež ten svoj talent. A naozaj ho teda zložil. Reichel hovoril, že vyhral, že mal neuveriteľnú silu a začal finančne tohto mladého chlapca, vtedy 17-ročného, podporovať. Dal mu hneď 70 000 slovenských korún na podporu jeho kariéry a Germanus to dotiahol naozaj ďaleko. V roku 2002 mal za sebou 8. víťazstvo sveta v tejto športovej kategórii. Takže Reichel našiel premožiteľa, no bol za to veľmi rád, lebo bol to mladý, nádený slovenský talent, ktorý nás reprezentoval neskôr v celom svete. Reichel slavil všetky tieto športové úspechy, vďaka ním sa dostal do médií, najviac zarezonoval medzi ľuďmi jeho debut v Pražskej Lucerne s tým pretláčaním a to priviedlo dokonca k nemu aj médiá ešte väčší záujem. Dostával rôzne ponuky na reklamy, dokonca chceli o ňom točiť film s Martinom Dejdarom, mali tam pôsobiť ako dva bratia. Milan Reichel všetky tieto ponuky odmietal, že on sa necíti na to a ani nevie, odkiaľ vlastne zobrali tvorcovia tohto filmu, že by on bol na to nejaký vhodný človek. No, hovorí sa o ňom a častokrát je tak braný ako slovenský Schwarzenegger. Schwarzenegger taktiež prázdil vďaka svojej postave a kulturistike. Dostával také ponuky do reklám, aby prezentoval rôzne veci, napríklad dostal ponuku od Figara, a on tejto ponuke odmietal. Koncom 80 rokov sa mu podarilo nadobudnúť dva hotely v Poprade. Hotel Europa a Hotel Gerlach. Mimochodom, práve v hoteli Gerlach máme tú skvelú príležitosť natočiť toto video. Takže celá táto telocvičná priestory okolo mňa a po celú dobu tohto videa sú úplne autentické z jeho hotela. Koncom 80 rokov odišiel do Talianska, keď tu bol ešte bývalý režim. A tam pracoval u človeka, ktorý predával obrazy. Získal tam nejaké kontakty, skúsenosti a priateľstva. Dokonca si tam našiel manželku. Mal s ňou jedného syna. A mal teda za ženu Talianku, bo niekoľko rokov pôsobil v Taliansku. A na základe toho, keď sa v roku 90 po revolúcii vrátil na Slovensko, tak sa vyskytli rôzne historky, že členom talianskej mafie, že jeho svokor je nejaký člen talianskej mafie a podobne, lebo jeho svokor bol námorník a teda docela majetný. Takže to tak pôsobilo. Milan Reichel to úplne odmieta, toto tvrdenie a spájanie s talianskou mafiou. Hovoril, že tam bol normálne iba ako keby emigroval, nechcel žiť v tom režime, čo tu bol, mal nejaké ambície a ten režim ho skľúčoval. Keď režim padol, tak sa vrátil na Slovensko. A vrátil sa aj hlavne kvôli tomu, že sa mu podarilo kúpiť Hotel Europa. Neskôr spoločníka v tomto hoteli vyplatil a predávom hotela nadobudol zase hotel Gerlach, ktorý mu zostal celé roky počas jeho kariéry. Bol teda uznávaný a úspešný športovec, mal vypracovanú postavu. Ženy ho pokladali za fešáka, mal peniaze, keďže vlastnil dva hotely v Poprade. Mal históriu a minulosť z Talianska, bol spájaný nejak nepriamo svojim okolím,
s talianskou mafiou a toto všetko vytváralo okolo neho takú auru a pozornosť. Veľmi si ho všimli aj predstavitelia vtedy mafiánskych skupín, keďže ľudia vyrastali v 90. rokoch na filmoch ako Kmotr alebo Krstný otec. A talianska mafia veľmi imponovala týmto ľuďom. Neskôr je známe, že sa napríklad pápaj a podobní ľudia aj snažili talianským štýlom obliekať a takto sa prezentovať. A Milan Rajchel mal priamo tú autentickú auru okolo seba. Zbalil a nakoniec si začal vzťah s tedajšou Miss 93 Karin Majtánovou. Karin Majtánová bola taktiež veľká mediálna hviezda po svojom debute na súťaži krásy. Doteraz pôsobí v médiách. Keďže o ňu tie médiá mali veľký záujem a bola vo vzťahu s Milanom Rajchelom, tak tieto médiá tlačili aj cez ňu, možno na Rajchela, aby predsa len do nejaké reklamy išiel. Nakoniec prijal ponuku od Slovnaftu a natočil sériu reklamných spotov na Bady. On to opisuje v jednom rozhovore s novinárom, že reklama sa točila v Tunise, oslovili ho na základe toho, teda, že bol známy, takže túto ponuku prijal, keďže sa to vybavilo aj cez jeho priateľku Majtánovú a natočil v Tunise tento reklamný spot. Zároveň to mal tam nejaké podmienky, že tam musí ísť práve z Karin a brali to v podstate ako keby dovolenku. On ešte opisoval rôzne detaily, určite sa to dá dohľadať ohľadom tohto točenia, no teda je známy tým, že natočil túto reklamu, ktorá voľne bežala v televízii. Mikuláš Černák neskôr počas jeho procesu vo výpovediach hovoril, že Milan Rajchel mu imponoval celým tým svojím spôsobom života, ako sa prezentoval. Veľmi sa chcel teda dať do kontaktu s týmto človekom a cez spoločného známeho Alojza Háziho, mimochodom, ktorého poznal už od 80. rokov Milan Rajchel, keďže spolu začínali ako kulturisti a Alojz Házy sa tiež venoval tomuto športu a neskôr sa dal teda na takú dráhu mafiánskeho zabijaka. Už keď sa spoločil s Černákom, ale to bola doba neskôr. S Rajchelom sa poznali, spolu začínali, spolu cvičili a cez tohto človeka sa zoznámil aj s Mikulášom Černákom. Ten naliehal na nejaké stretnutie a teda nalákal alebo navábil Rajchela, aby prišiel za ním do Banskej Bystrici a stretli sa v jednej krčme. Rajchel o tom hovorí, že také gro tej témy bola hlavne kulturistika, lebo Mikuláš Černák sa veľmi intenzívne zaujímal o cvičenie, tiež si dal záležať na svojej postave a s Rajchelom sa chcel teda dostať do kontaktu aj vďaka tomu, aby ho viedol pri tomto cvičení. Neskôr sa stali v podstate akýsi kamaráti alebo priatelia a Mikuláš Černák pravidelne začal Milana Rajchela navštevovať v jeho hoteli, v jeho fitness centre a kde hovorí, že Rajchel o ňom vypovedá, že pokiaľ boli sami, tak to bol celkom priateľský spoločník a viedli rozumné debaty, vôbec tam neriešil nejaký zločin. No nakoľko Mikuláš Černák k nemu zhliadal a chcel sa mu akýmsi spôsobom vyrovnať, keďže Rajchel vo svojom svete bol akási hviezda, tak Mikuláš Černák chcel byť tiež hviezda v tom svojom svete. A tak chodieval za Rajchelom a vyšla mu na nos rôzne historky o zločinoch, o vraždách, o ktorých Rajchel neskôr aj vypovedal. O niektorých z nich pred policajtami. Keďže Mikuláš Černák v neskôršej dobe, kedy pokročil jeho proces, začal nejakým spôsobom hádzať, povedzme, špinu alebo nejak chcel namočiť aj Milana Rajchela do rôznych zločinov, no to sa mu však nepodarilo, pretože policajti aj prokuratúra veľmi, veľmi podrobne prebrali každé vyjadrenie ohľadom nejakej napomoci pri zločine Milana Rajchela po tom, čo to uvádzal Mikuláš Černák a boli detailne preverené všetky tie verzie, ktorých sa mal Rajchel zúčastniť. Neprešla ani jedna. Nikdy nebol trestne stíhaný za nejakú takúto vec. Hoci trestnému stíhaniu sa nevyhol, ale bolo to v úplne inej kategórii zločinov. O tom si povieme neskôr o videu.
Jednu dobu si objednal Milan Reichel Ferrari, zložil zálohu 10 000 frankov a Ferrari nakoniec malo mizernú výbavu, celkovo sa mu nejak nepozdávalo, tak nakoniec z tejto kúpy upustil. Dokonca sú z toho fotografie, kedy to Ferrari pri objednávke boli prehľadnúť s Aloisom Haasim. Nakoniec si rozmyslel, nekúpil Ferrari, no kúpil si Mercedes S500. Dokonca tento Mercedes S500 kúpil v prevedení Lorinser, čo bol asi jediný na Slovensku. Naozaj prémiové auto, prémiová limuzína na slovenských cestách. A Mikuláš Černák sa mu chcel taktiež vyrovnať, tak neskôr prišiel na to Mercedesi tiež. Lenže ten Mercedes bol po zavraždenom Rudolfovi Bielikovi a tú vraždu má na svedomí Mikuláš Černák. Tento dojem z Milana Reichela pôsobil napríklad aj na bossa Košického alebo bossa Východu Roberta Holuba. Neskôr tiež cez jedného spoločného známeho sa spoznal aj s týmto Holubom a s Robertom a s Reichelom sa naozaj stali priatelia. Títo dvaja spolu dokonca mali nejaké drobné pokusy o obchod. Spolu sedeli vo väzbe, síce iba chvíľu, v podstate za takú banalitu. Robert Holub a Reichel sa ocitli spolu vo väzbe za údajné vydieranie podnikateľa. Tento podnikateľ bol majiteľ autoservisu. Mal im ponúknuť určitý dobrý kšeft alebo obchod, potreboval však na to zafinancovať sumou 800 000 slovenských korún. Robert Holub tento obchod sprostredkoval, ten údajný podnikateľ bol jeho známy, Reichel tam mal pôsobiť ako ten, čo to zafinancuje, takže mu tých 800 000 slovenských korún požičal, obchod nejak nedopadol, peniaze sa stále nevracali, snažili sa ho niekoľkokrát kontaktovať po nejakom naliehaní, ho navštívili osobne. Robert Holub bol známy tým, že nechodil ďaleko po ranu, tak mu tam hneď pár rán zasadil a nakoniec sa ocitli teda vo OSB. Cca po mesiaci bol Milan z toho vonku, lebo sa to celé objasnilo a Roberta Holuba si tam podržali dlhšie, toho pustili po 3 mesiacoch. To ich možno ešte viac kamarátsky zbližilo. Spoznali sa navzájom so svojimi rodinami, chodili spolu na rodinné dovolenky a celkovo si s Robertom Holubom rozumel. Ten dokonca jednu dobu býval u ňoho na dome alebo na chate. Trávili spolu dovolenky a celkovo voľný čas. Milan Reichel sa snažil Roberta Holuba veľmi tak ako zniesť z tých zlých chodničkov a neustále mu dohováral podľa slov jeho a svedkov, aby to, čo robí, jednoducho už nechal tak, že má už zarobené dosť a nech ide do nejakého legálneho podnikania. Robert Holub to samozrejme aj chcel, aj podstúpil rôzne kroky, delegoval nejaké právomoci na členov jeho skupiny, no to však je známe, že nevyšlo, oni neboli schopní to viesť nejak sami, tak nakoniec v tom Robert zostal. Ale v závere svojej kariéry, kedy sa objavil ten obrovský hon na Holuba, tak on bol už v takom štádiu, že to naozaj chce nechať. A veľmi mu v tom pomohol tento jeho priateľ Milan Reichel. Ten sa neskôr snažil pomôcť aj pozostalým po Holubovi a jeho rodine. V podstate zostali v kontakte dlhé, dlhé roky. Nebudem to nejak rozvádzať, no podrobnosti uvádzam vo videu o tomto Holubovi a taktiež sa stali aj rivali s Mikulášom Černákom, možno aj kvôli kontaktu s Milanom Reichelom. Čiže Robert Holub, veľmi dobrý priateľ Milana Reichela, ten zase veľmi dobrý, alebo teda možno iba priateľ Mikuláša Černáka. A títo navzájom nejak medzi sebou superili. Jeden chcel byť boss celého Slovenska, druhý bol boss východu, obidva boli ambiciózni a taký egoistický. Nakoniec na to doplatil Robert Holub a Černák chvíľu na to šiel do väzenia. Bola aj na udalosť s Rusmi, kedy mu pomohol hlavne Robert Holub. Keď prišli do Popradu, čo bolo vyhľadávané turistické miesto, nakoľko je to mesto pod Tatrami, tak títo Rusi sa tu chceli po prevrate 90. rokoch nejakým spôsobom angažovať. Samozrejme začali navštevovať hotel Gerlach a začali tu robiť rôzne problémy. Reichel ich vyhadzoval, odmietal s nimi nejaký kontakt, dokonca im zakázal aj ubytovať sa, nakoľko s nimi nechcel mať absolútne nič spoločné. Oni ale stále dobiedzali, dávali tam rôzne volávky, svoje prostitútky do tohto hotela ubytovávali, aby teda boli stále v okolí hotela. Nakoniec
mu s tým pomohol Robert Holub, kedy došiel so svojou skupinou a problém ako vyriešili. Na margo toho mu zas Černák možno že priťažoval, lebo ten ho neustále našťahoval a hovoril mu svoje šťavnaté historky so zločinou a z nejakého vydierania a zvrášť robili. Potom, ako sa počas procesu, som to spomínal, snažil Mikuláš Černák nejak odčerniť alebo namočiť do toho aj Reichela, tak Reichel zarytom mlčal o týchto veciach, bol svedkom v prípade iba jednej vraždy, no potom, ako zistil, čo Černák sa snaží robiť, tak Milan Reichel začal o ňom verejne hovoriť, začal vystupovať v dokumentoch, v niekoľkých interviách a rozhovoroch a hovoril to tak, ako sa to naozaj stalo, ako mu to Černák hovoril. Černák teda čím viac navštevoval Reichela, tým viac hrozilo Reichelovi, že sa do niečoho namočí. Takže on najčasto hovoril Mikulášovi Černákovi, že prečo mi to tu hovoríš? Bál sa, alebo teda si tak uvedomil, že keď toho povie príliš, tak viete, ako dopadne človek, čo toho príliš vie. Čiže možno mu hrozilo, že v jednu dobu by ho chcel niekto umlčať, alebo že by sa do niečoho namočil. Stalo sa niečo podobné v prípade Bachledu. To bol starosta Popradu, ktorého zabili pri tom, ako chceli preniesť podiel v Tatravagónke tohto Bachledu na Žaluďa, na Petra Steinhuba. Ten mal veľký záujem sa nejak angažovať v Tatravagónke Poprad. Bachleda tam mal určité akcie, hovoril som to vo videu o Žaluďovi, môžete si to pozrieť, dohľadať, tam hovorím podrobnosti. Pri tom, ako sa to malo stať, ako mal by tento Bachleda donútený a vydieraný previesť tento podiel, tak on sa oháňal menom Milana Reichela, že ho pozná a teda si ho zavolali. Černák a spolu s Osikrovcami, ktorí majú Bachledu na svedomí, si zavolali teda Reichela, či je to pravda, že tento pán toto a toto o ňom rozpráva. On teda nevedel, do čoho ide, nevedel, o akého pána ide, tak na stretnutie, tiež to spomínal v tých dokumentoch, vybehol ešte s jedným komplicom, alebo teda jednou osobou, ktorá mu mala robiť alebo zaisťovať ochranu. Hodili samopal do ruksaku a išli teda na to stretnutie. On tam prišiel a nakoniec som vysvetlil, že Bachleda to nepozná nejak osobne, nie sú kamaráti, iba že niekedy ako funkcionár mesta mu vešal medaile na krk. Takže Reichel s tým nič nechcel mať, dal toho ruky preč, poprosil ho, aby jeho meno nepoužíval, že on s tým nič nechce mať a nakoniec Bachleda dopadol tak, ako dopadol. Kontakt Milana Reichela s Mikulášom Černákom bol pre Reichela veľmi nebezpečný. To sa ukázalo neskôr o niekoľko rokov, keď sa stal ako korunný svedok alebo svedok v jednom prípade, kedy svedčil proti Černákovi, alebo teda musel vypovedať v prípade vraždy Mikuláša Černáka ohľadom Jozefa Filipa. Tento Jozef Filip sa ubytoval v hoteli Gerlach pod menom Horák a dlhodobo tu býval. Nadviazal kontakt aj teda s Reichelom, ako majiteľom toho hotela a nejakým spôsobom si pomáhali a neskôr mu pomáhal pri stavbe plotu a takto ho poznali. Boli v podstate asi priatelia alebo niečo podobné. Jednu dobu ale však prišiel Černák za Reichelom alebo teda do tohto hotela a hovoril mu, že Filip je policajný agent, tajný a udal ale za Hazio, keď ho zbalili policajti, čo bol v podstate už člen Černákovho gengu, tento ale z Hazi. Bol za tým do väzby a on to pripisoval tomuto Filipovi, že to je ten policajný agent a v tom hoteli sa ubytoval preto, aby zbieral informácie na ľudí alebo na osoby, ktoré sa v tomto hoteli pohybovali. Vráťme sa teda ale k Filipovi. Právo na 30. narodeniny dobehol Černák za Reichelom. Reichel sa oslavoval 30. narodeniny a počas tej oslavy mu teda povedal, aký má plán ohľadom tohto Filipa. Že ho chcú len postrašiť, on Reichelo prosil, aby mu nič nerobili. Za jedno sa poznali a za druhé nechcel mať problémy právo akože v hoteli alebo v kontakte s ním ako s osobou. Černák povedal, že nie, oni ho chcú iba nejak vystrašiť, aby ho donútili sa priznať k tomu, že je to naozaj policajný agent a že donáša na tieto osoby okolo tohto hotela.
Vďaka naliehaniu Černáka na to, aby sa stretol s týmto Filipom, aby zistil, kde je, tak naozaj sa tak stalo. Tohto Filipa našli, začali mu nejak dohovárať a počasie ho zobrali cestou k Liptovskej tepličke. To bol vlastne les, kde už bol vopred vykopaný hrob pre tohto Filipa a Mikuláš Černák si už mal jasný zámer. Išli tam, nastala tam nejaká roztržka alebo šarabatka, Filipovi docvaklo vlastne, že o čo ide. Ale teda už bolo neskoro a Mikuláš Černák ho trafil jednou ránou do hlavy a chlap padol priamo do hrobu. Bolo tam zúčastnených viacero ľudí, medzi ktorými bol aj zamestnanec hotela Gerlach. Bol tam aj Milan Reichel, čo to teda priznáva, že bol nejakým spôsobom donútený sa dostať k takémuto činu. A málo kto rátal vôbec, že sa niečo také udeje. Oni teda hovorili, že mu chcú dohovoriť, že ho chcú vystrašiť. Dokonca ten zamestnanec hotela zobral nohy na ramena a utekal. Potom vystrelil úplne v šoku. Ešte Černák dohováral potom Reichelovi, aby si toho zamestnanca usmernil a dal si ho na poriadok, lebo že dopadne rovnako. Nastal teda proces s týmto Filipom. Vyšetrovatelia na základe svedectiev a nejakých dôkazov vedeli, že Milan Reichel bol tam fyzicky prítomný. Reichel nemal inú možnosť, ako teda podniknúť výpoveď pre týchto policajtov neskôr aj na súde na Mikuláša Černáka. Pôsobil tam ako svedok a Mikuláš Černák tam zahral takú určitú kulehu, že v tej vražde najskôr ho odmietal, potom sa chcel priznať. Tak sa priznal, ale podal to takým štýlom, ktorý sa nedal preveriť vďaka nejakému technickému preverovaniu, ako mohli tie okolnosti nastať. Nebolo možné potvrdiť tú Černákovú verziu a on tým chcel vlastne iba odkryť mená a identity svedkov. Nebolo to ale však veľmi ťažké, lebo pri tých vraždách sa stále striedalo len niekoľko ľudí, čo sa dali zrátať na prstoch možno jednej alebo dvoch rúk. Čiže Mikuláš už musel tušiť, kto sa skrýva za tými svedectvami alebo tajnými svedectvami. Takže nastalo súdne konanie a Mikuláš Černák zjavne znervoznel, keď začal vypovedať Milan Reichel a zvlášť keď mu začal pokladať otázky. Ono teda chcel do toho namočiť, hovoril, že to bol darček pre Milana Reichela, lebo sa to odohralo priamo na oslavu 30. narodenín v tomto hoteli Gerlach, alebo teda v tom hoteli to začalo a pokračovalo to, neskôr to malo dozvuk v tej Liptovskej tepličke. Milan Reichel mu mal podúpať po hlave, polámať rebra a nejak podobne, no Reichel to úplne odmietal. A nastala veľká rekonštrukcia tohto prípadu, hlavne vďaka svedectvu tohto koronného svedka a nejaká balistika a rôzne tieto technické veci, ktoré sa veľmi podrobne v tomto prípade skúmali, keďže to malo viacero svedkov, viacero verzií, bolo o tom docela dosť informácií a tá Černáková verzia neprešla. Milan Reichel nebol nikdy za žiadny trestný čin nejak stíhaný, no pôsobil vždy ako svedok, alebo teda človek, čo nejakým spôsobom pri tých udalostiach, chtiac alebo nechtiac, sa objavil. No sám hovorí, že sa nikdy aktívne nezúčastnil. A je faktom, že mu to nikdy nebolo ani dokázané, nebol dokonca ani obžalovaný. Hoci mu to viackrát hrozilo, ale vyšetrovanie a celkový postup justície nikdy nič také nepredikoval a nedokázal. V jednom prípade bol takisto svedok udalosti, ale len taký okrajový, Milan Reichel, a to v prípade Jozefa Štefana. Jozef Štefana sa mal dopustiť niekoľkých znásilnení žien, dokonca mal znásilniť priateľku Melovi, keď ju mal strážiť údajne, mal teda byť ako jej ochrankár a v jednu inkriminovanú dobu ju mal proste ochrániť a tým, ako ochránil doma, tak ju proste znásilnil. A znásilnil viacero žien a za toto mal teda píkať. Mikuláš Černák a jeho partia, jeho komplici si to vzali teda na svoje plecia a rozhodli sa tohto Štefana odstrániť. Bol tam zakomponovaný aj Milan Reichel, ktorý sa ocitol v automobile s Burgerom. To bol jeho známy a spoločník, chlap, ktorý jednu dobu býval na hoteli. Mali
jednu cestu na západné Slovensko. Milan Rajchel po ceste zaspal a zrazu, keď sa prebudil, tak sa objavil na parkovisku, kde len preletelo Volkswagen Corrado. Odtiaľ vyskočil Mikuláš Černák a vozidlo spadlo do rieky. Následne tam zapálili chlapa a ešte tam Milan Rajchel dosvedčuje, že počul rôzne výkriky tohto Štefanu. Miky, Miky, pomôž mi. No Miky povedal, že za to, čo spravil, by ho tam najradšej nechal, ako v tej vode. Neskôr bol zastrelený a upálený, dokonca zažíval jeho automobile, kedy nejaké látky v krvi dokázali, že v čase, keď telo horelo, tak bol ešte pri zmysloch a ešte bol živý. Najznámejší prípad nejakej vraždy v spojitosti s Milanom Rajchelom je prípad Slivenského. Slivenský bol bývalý policajt a neskôr, keď vyzlekol svoju uniformu, tak sa dal teda na stranu zločinu a začal vypalovať, alebo robil takého šéfa jedným autičkárom, zabezpečoval im ochranu a mal s nimi rôzne kšefty, dostal sa do styku s týmto podsvetím a neskôr aj do konfliktu s Mikulášom Černákom. Jedno obdobie prišiel Mikuláš Černák do hotela Gerlach za Milanom Rajchelom. Na parkovisku mu hovoril, ako je potrebné Slivenského zavolať do hotela, že si im potrebuje niečo vyriešiť. Milan Rajchel teda mal zle tušenie, pýtal sa, že prečo by sa to akože malo udiať. A Černák pobehoval popri tom, ako mu to hovoril, po parkovisku, aby ho nemohol zaznamenať alebo zamerať nejaký snajper. Dozvedel sa totiž, že Slivenský si u bratov Ibeškovcov objednal alebo teda snažil zabezpečiť zbraň na jeho likvidáciu. Černák to vysvetoval Rajchelovi, prečo by ho mal chcieť Slivenský zlikvidovať. Vlastne na margo jednej akcie alebo jedného kšeftu s alkoholom. Černák mu zabezpečil kamión plný prázdnych fľaš. Slivenský to mal naplniť černým alkoholom. Následne sa tie fľaše s černým alkoholom mali normálne predať do podnikov. Prvýkrát na tom dobre zarobili a Slivenský s Černákom sa rozdelili. No druhýkrát ho Slivenský v tomto kšefte už obišiel. Tak Mikuláš Černák hovoril Rajchelovi, že mu chce dať pokutu 250 tisíc, čo mal vlastne ušlý zisk. A teda by ho zavolal do hotela, že sa s ním chce stretnúť. Lebo vedel, že keby ho Černák zavolal osobne, tak Slivenský by asi neprišiel. Takže na jednej strane Černák vedel, že Slivenský sa chystá ho akože odstrániť. Už si na to zabezpečoval zbraň a táto informácia sa k Černákovi donesla. A odstrániť ho mal hlavne preto, lebo za ten kšeft s tým alkoholom dostal Slivenský od Černákovcov veľkú bitku. Banskobystrická skupina v tom období bola vo svojej najväčšej sile. Černák vlastnil hotové komando zabijakov a chcel teda dehonestovať celému Slovensku, že on je tu ten boss bossov a práve poprava Slivenského to mala celé dokázať. Nakoniec to dopadlo tak, že do hotela Gerlach ho nezavolal Rajchel, ale zavolal ho Imrich Holák. To bol človek, ktorý chvíľu robil zamestnanca Milanovi Rajchelovi. Bol to člen Holubovcov, teda skupiny Roberta Holuba, jeden z významných členov tejto bandy, tejto partie. A po dobu, ako bol Holub zavretý v base, kvôli jednému prípadu, bol tam asi 3 alebo 4 mesiace, tak tento Imrich Holák býval v hoteli a pomáhal teda Rajchelovi s takou bežnou údržbou, robil mu ochranku v jeho herni a podobné záležitosti. Zavolal z recepcie, alebo teda z mobilného telefónu, ktorý bol vedený na hotel Gerlach tomuto Slivenskému, aby sa teda dostavil, že Rajchel si potrebuje niečo prebrať. Tak Slivenský sa dostavil a ešte sa pýtal Mikuláš Černák, kde môžu byť v akých priestoroch hotela úplne akože nepozorovane. Že ho samotne s týmto Slivenským, že si s ním chce doriešiť tie veci ohľadom tej pokuty a teda údajné informácii, že zháňal zbraň na jeho likvidáciu. Holák hotel dobre poznal, keďže tu pracoval a odporúčil mu pivničné priestory tohto hotela.
jednoducho ho chceli popraviť. Rajchiel ešte upozorňoval celú dobu a prosil Mikuláša Černáka, aby mu nič nerobil a hlavne nie v tomto hoteli. On bol so slovenským kamarát. Slovenský tu často chodil a jednu dobu tu aj býval v hoteli, takže oni boli kamaráti, priatelia a prosil Černáka, aby mu nijak neubližoval. Slavomír Surový, bývalý šofér a blízky komplic, ochrankár a štarter Mikuláša Černáka, uvádza v jednej zo svojich výpovedí, citujem: keď sme tam prišli, mohlo byť asi 18 hodín večer. V hoteli sme sa stretli s Rajchelom a Oláhom. Černák ich žiadal, aby do hotela zavolali Gusta Slivenského. Tohto som ja poznal, lebo predtým som ho ja videl v spoločnosti Černáka a Rajchela. Černák tiež povedal Rajchelovi, aby Gusta priviedol do nejakej miestnosti, kde nikto nebude. Vtedy som počul, ako Rajchel povedal Černákovi: Miki, preboha ťa prosím, len mu nič neurob a to bož nie v môjom hoteli. Černák mu na to povedal, že chce Gustovi len dohovoriť, lebo sa dozvedel, že proti nemu niekde zháňal nejakých ľudí, respektíve nejakú zbraň. Tak aby to v budúcnosti už neskúšal. Černák teda ubezpečoval Rajchela, že len mu dohovoria podobné veci, tak z tej miestnosti odišiel, za 15 minút sa vrátil a už len videl, ako tam Melovci s Černákom a s tým Čemim postávajú, Čemi robí nejaké pohyby pri jeho hlave, až si uvedomil na svoj šok, že mu reže hlavu. Takže dobodali 8 ranami Slivenského a následne na tom odrezali hlavu, ktorú mali v úmysle demonstratívne vystaviť na verejnom priestranstve pred obydlím Slivenského, aby teda každý vedel, že si s Černákovcami nemá začínať. Následne hneď na to, ako Rajchel zbadal, čo sa deje, začal ako ich upozorňovať a hučal do nich, že proste to posrali, že to prehnali. Potrebovali sa tie metóly nejak zbaviť, tak rýchlo ten im rolach zhaňal nejaký koberec. V dokumente aj vo výpovedi to uvádza takto, že nasledovali tie skutočnosti Milan Rajchel. Ten upozornil Imricha Oláha, nech nehľada žiadny koberec, tak zobral plachty, vlastne hotelové postelné prádlo. Tam bolo razítko hotela Gerlach, do týchto plachiet Slivenského zabalili, zobrali si dokonca Rajchelové auto. Černák zobral na to Rajchelové auto, išli ho zaniesť na miesto, kde ho chceli zakopať a zlikvidovať teda mŕtvolu. A ešte žiadal Rajchela, aby išiel s nimi. Ten hovoril, že v žiadnom prípade on s tým nič nechce mať spoločné. Nakoniec to telo zapálili, aj ten automobil, a nezhoreli tie, to postelné prádlo nezhorelo celkovo. Takže ostalo tam razítko hotela Gerlach a policajti boli právo navedení, kam majú ísť pre nejaké prvotné dôkazy, prvotné veci. Deň na to, ako sa stala táto udalosť, došiel ešte Mikuláš Černák do hotela Gerlach za Rajchelom, ktorý akurát s Imrichom Oláhom upratovali miestnosť v pivničných priestoroch po tomto skutku. Všetko tam bolo od krvi zafrkané, obíjali tam obietku, snažili sa zbaviť vlastne všetkých dôkazov, lebo nikto nechcel byť do toho nejak namočený a celý bol ufúlaný. Tento Rajchel a Mikuláš Černák hovorí doslova, citujem: za jedného kokota si zbúraš celý hotel. Tej omietky bolo strašne veľa, snažili sa zlikvidovať všetky dôkazy a nemohli všetko úplne vyhodiť, tak ten prebytok tej omietky napchali do starej klimatizácie, do starých priestorov klimatizácie, kde ju vyšetrovatelia ešte po niekoľkých rokoch, keď sa tento prípad začal vyšetrovať, objavili. Detailne spravili expertízu, a omietka skutočne obsahovala stopy krvi Slivenského. Melo ešte behal tú inkriminovanú noc po parkovisku a rozmýšľal, kam schová hlavu tohto bývalého policajta, ktorú chceli na druhý deň demonstratívne, ako som už uvedol, vystaviť verejnosti. Dokonca si robili posmiešky z toho, ako mu umývali uši, a keď ju vystavili na kapotu žiguláka pred barák, kde Slivenský býval, tak mu strčili ešte do huby cigaretu. A títo Černákovci, hlavne Mikuláš Černák, tvrdil, že pomáhal Sikorovcom pri únose do Bachlenu. Dokonca vyšetrovateľ v tej dobe, alebo v tom období, keď ho mali uniesť,
A mala tam teda podľa určitých svedectiev pôsobiť Milan Reichel ako nejaký spolupodielník alebo mal nejak napomáhať pri tejto aktivite. Tak v jeho pase bolo razítko, že bol tedy mimo krajiny, bol v zahraničí v Taliansku. Čiže nebolo možné, aby bol fyzicky pritom prítomný. A dosvedčuje to aj fakt, že nikdy nebol trestne stíhaný za takúto vec. No však trestné stíhanie mal za inú vec. A to boli peniaze. A peniaze sa s Reichelom spájali celú jeho kariéru. Počas prevádzky svojich hotelov v jednom rozhovore uvedol, že mal na konte viac ako 70 miliónov slovenských korún v prvej polovici 90. rokov. Ďalších 20 miliónov mal doma v keši, ako sa hovorí. Vtedy bola taká tá doba kešu. Za všetko hovorí napríklad aj jeho dom v Novej Lesnej, ktorý vybudoval v 90. rokoch, celkovo do ňoho investoval viac ako 50 miliónov korún. Dom je rozprestretý na obrovskom pozemku o ploche 7000 m2 a len užitková plocha všetkých podlaží je viac ako 1000 m2. Čiže skutočne si na tie peniaze potrpel a stal sa mu možno osudným aj jeden prípad, kedy vzali pôžičku ešte s dvomi spoločníkmi zo Slovenskej konsolidačnej banky. Údajne tie peniaze mali byť na rekonštrukciu jeho hotelov a teda použité na podnikanie. No neskôr súd, ktorý prebehol po 19 rokoch, zistil, že oni to robili už tedy so zámerom, že tie peniaze nepoužijú na to podnikanie ani na ten účel rekonštrukcie hotelov. Milan Reichel bol obvinený z toho, že tie peniaze úmyselne presúval z nejakých spoločných alebo sprázdnených firiem z účtu na účet, aby nejak maskoval aktivitu alebo teda účel, na čo mali byť použité tieto peniaze. Nikdy nastala žiadna rekonštrukcia, neboli zainvestované do hotela, ale Reichel sa obhajoval na súde tým, že použili ich ako investíciu, jednalo sa o sumu 90 miliónov slovenských korún. Ešte raz opakujem, začiatkom alebo teda v polovici 90. rokov. Týchto 90 miliónov korún nakoniec už nikto nikdy nevidel, v konsolidačnej banke sa dalo pár splátok, potom sa to splácať prestalo. On teda sa obehoval tým, že to použil ako zlú investíciu, že ten obchod nedopadol a on sám tie peniaze nikdy nevidel. On a s tými dvomi komplicmi vinu na tomto čine popierali, no nakoniec bol za to odsúdený, dostal za to pokutu 10 000 eur. Tento prípad sa objasnil po 19 rokoch, lebo skutok sa mal stať v roku 1992 a konečný verdikt bol položený v roku 2011, keď už na Slovensku boli eurá. Okamžite pokutu splatil a tie 3 roky, ktoré dostal ako trest, lebo prokurátor, ešte musím pripomenúť, navrhol nižšiu hranicu trestnej sadzby, nakoľko ten prípad sa stal už strašne dávno, takže to chceli nejak zohľadniť. A nemalo to trestný charakter, išlo čisto o ekonomický trestný čin. Reichel teda dostal 3 roky, ale pritom sedieť už nešiel, lebo to mal odsedené vo väzbe v Čechách a na Slovensku. Zarátala sa tam aj doba vo väzbe. Po vražde Slivenského, po zmiznutí Bachledu a po všetkých týchto udalostiach, čo sa zrazu v jedno obdobie vyskytli, v okolí Milana Reichela a jeho hotela sa dozvedel od policajných funkcionárov, ktorý mal kontakty aj cez Roberta Holuba, nakoľko ten ich mal veľmi podchytených, týchto policajtov, tak sa dostal k rozhovoru s jedným významným funkcionárom a ten mu dal avízo, že už sa nebudú s ním bábrať a naozaj tvrdo pôjdu po ňom. Lebo už to je naozaj, ako sa hovorí, neúnosné, čo sa deje a bude teda naozaj kriminalizovaný a stíhaný. Reichel teda, aby sa vyhol nejakému zatýkaniu alebo podobným záležitostiam, vedel, že na ňom majú tú ekonomickú trestnú činnosť a na základe tej, lebo to bola jediná vec, ktorej sa môžu chytiť, po ňom pôjdu, tak utekol do Talianska v roku 1997. Schovával sa tam niekoľko rokov, vrátil sa z tohto úteku, z tejto cesty na úteku v roku 2004. A počas tejto doby bol na viacerých miestach, no je známy hlavne tým, že sa vyskytoval v Čechách. Tam mal známeho, ktorý tam mal hotel,
tej chvíli ten hotel nejak oficiálne nefungoval, bol v rekonštrukcii a on tam býval povedzme na čierno. Mohol sa tam prejavovať vo svojej záľube, vo fitnesse a celú tú dobu, on to sám hovorí, celé to obdobie sa ako keby vyventiloval, nemal nič s organizovaným zločinom, venoval sa iba cvičeniu a v podstate si tak ako keby oddychol. Aj tam pár ľudí zistilo, kde sa nachádza, dokonca ho boli niektorí jeho známi aj navštíviť. A v jeden deň mu zavolala jeho matka, povedala mu, že bol zrušený ten zatýkač. On ešte v ten deň vyťahol doklady a hneď bol zbavený. Ako vyťahol tie doklady a na svoje reálne doklady sa snažil ísť teda na Slovensko, tak policajná hľadka odstavila. Išiel tedy na známom automobile. Policajti už ho mali možno vytipovaného alebo už nejak v hľadačiku. Takže hneď odstavili a teda nakoniec vysvetlo, že ten zatýkač nebol zrušený. To bola len nejaká milná informácia. Nebola už iná možnosť a musel čeliť obvineniu z tejto ekonomickej kriminálnej trestnej činnosti. Začiatok roka 1997 bolo už obdobie, kedy Kromku schovával Mikuláš Černák a už prebehal hon na holuba. Kromkov brat bol už po smrti. Bolo už viacej ľudí vtedy, tom namočených, ktorí mali záujem, aby nejakým spôsobom bol poškodený alebo do všetkých týchto vecí namočený aj tento pos popradu. A tak Kromka sa rozhodol, že sa pomstí. Nastal teda 8. apríl 1997 a na malom aute pojičaného od jeho priateľky viezol mamu ešte s jedným známym domov, kde bývali jeho rodičia. Ďalej mal pláne pokračovať na chatu, ktorú má na štrbe. No, chvála Bohu, sa stala taká udalosť, že jeho mama mu chcela podať nejakú videokazetu alebo niečo podobné, takže musel pred domom, ako vyložil, chvíľu počkať, kým sa vráti. Už predtým, pred hotelom Gerlach, keď vyrážal, si všimol športovú luxusnú limuzínu Audi A8, ktorá bola zaparkovaná neďaleko. Mala síce zhasnuté svetlá, tak si neuvedomil, že ho môžu sledovať. Pritom, ako vykladal svoju matku, vystúpil z toho malého auta, dobehla Audi A8, ktorá bola vzdialená asi 10 metrov, naraz veľmi pridala. On to zaregistroval, začal prvý výstrel, hneď ľahol k zemi, stiahol aj svoju matku a spolu s tým známym, čo bolo práve s nimi, sa schovávali za týmto malým autíčkom. Nastala séria výstrelov smerom k ním, no ani jeden našťastie nikoho nezasiahol. Milan Reichl o tom vypovedal novinárovi Ivanovi Megovi, že cítil, ako mu trhlo bundou, že to boli reálne gulky, že to nebolo nič na výstrahu. Nakoniec sledoval túto Audinu, že čo sa bude diať ďalej, keď preletela okolo a videl, ako na konci ulice sa auto otáča. Otočil sa na ručnej a tiež veľkou rýchlosťou pribehol naspäť k ním a túto jeho otočku, alebo toto obdobie, kým bolo to auto vzdialené, chcel využiť, že prebehne do dvora. Tak následne otvoril bráničku a nechal jeho mamu a známeho, aby prebehli dovnútra. Prišla ďalšia séria výstrelov, ktoré zasiahli okná domu, strechu domu, fasádu domu, lebo predtým dostrelali fasádu na rodinnom dome Kromkovi, keď ho holub hľadal. A on si teda myslel, že Milan Reichl to mal následovný. Na to nahúckal Mikuláš Černák a on prevedol tento atentát na Reichla. Našťastie nebol úspešný, zostali tam len gulky v nábytku, po skriniach. Jeho sestra dokonca prebalovala bábätko. Malé dieťa v tej izbe, kde letali tieto gulky. I hneď po tomto incidente sa stal tento rodinný dom alebo tá ulica centrom všetkých mafiánskych zložiek, by som to povedal, východu. Nabehli tam rôzne limuzíny, holubovci, ľudia od holuba, od všetkých týchto ľudí. Začali to riešiť, kto za tým môže byť a podobne. A samozrejme nechýbal paradoxne ani Mikuláš Černák. Počas tej doby, ako Milan Reichl utiekol a schovával sa pred nejakou spravodlivosťou,
A teda aj tým, že mu už išlo naozaj o život, lebo už to bolo obdobie, kedy prišiel život aj Karcel, čo bol svedok voči Černákovi. A Milan Rajchel bol nejak možno donútený, ponúkli mu dokonca aj dohodu, aby svedčil proti Černákovi. On radšej, aby ho nejak nabonzoval, alebo bol nejaký bonzák, tak ušiel do zahraničia. Začal s tým, až keď ten Černák sa ho snažil pri tom jeho procese do niečoho namočiť. Taktiež mal kontakty na Roberta Holuba, boli veľkí priatelia. Dokonca Robert Holub mal taký vnútorgangový spor medzi tými najväčšími predstaviteľmi jeho skupiny. To bol Štefan Fabián, Dušan Borženský. To boli jeho naozaj verní, takí tí poctiví, by som povedal, pravé ruky. A na druhej strane bol zase Šani, Alexander Horváth teda a Karol Kolárik. To boli zákeraci. Oni už robili pre Holuba, ale už kvôli nejakej pikle s Mikulášom Černákom. Tak tí nahovorili Holubovi, stala sa taká vec, nahovorili Holubovi, že teda, aby sa zbavil Borženského a Fabiana, že chcú ho nejak namočiť do niečoho alebo nabonzovať. Proste si vymysleli rôzne historky, nebola to jedna, bolo ich viacej, aby teda sa ich zbavil. On sa nechal opantať a teda odsúhlasil to ich zabitie alebo to ich vraždu. Títo holuboví kumpáni dokonca začali kopať neprítomnosti Milana Rajchela na jeho pozemku, kde mal chatu. Bolo to hlboko v lese, celkom ideálne miesto na nejaké vrtvoly a nekopali tam prvýkrát. No vždycky to Milan Rajchel v poslednej chvíli musel zatrhnúť. No a on sa dozvedel, že tam kopú tento hrob, ktorý mal skončiť Štefan Fabián a Dušan Borženský. No on ich upozornil a teda im tým zachránil život. Že aby vôbec do Popradu a ani do tohto kraja vôbec nechodili. Aby sa ani nepriblížili, lebo už odtiaľ to nevyjdu živí. Oni to teda vypočuli, zistili si okolnosti, ako to je, že Holub odsúhlasil teda ich likvidáciu, lebo bol opantaný rečami toho Horváta Kolárika. Nakoniec sa z toho vykúpili tak pred Holubom, že mu slúbili, lebo Fabián bol celkom ekonomicky zmýšľajúci človek a slúbil mu, že mu vybaví podiel v mesokombináte a podniku, ktorý privatizovali Rezešovci. On teda s tým súhlasil. Nakoniec tie aktivity aj podnikli, aby mu pomohli sa dostať do toho predstavenstva alebo do toho vedenia týchto spoločností. A teda to bola zase jedna udalosť, kedy zachránil život Milan Rajchel, vďaka tomu, že nechcel mať zajedno problémy s tým, že zas bude mať vrtvoly na svojom pozemku a zas bude nejak spájaný s týmito ich aktivitami, tak na základe toho zachránil život Dušanovi Borženskému a Štefanovi Fabianovi. Tento ale bohužiaľ neprežil pri tej prestrelke, pri tom hone na Holuba. Dušan Borženský žije doteraz. Ďalšia vec je, kedy zachránil život Mikulášovi Černákovi. Svechota, to bol námestník Slovenskej informačnej služby, robil také zadné hry v celom tomto slovenskom podsvetí a kvôli jeho nejakým konšpiráciám a hrám sa navzájom títo bosovia a gengy pozabíjali prevažne sami. Buď skončili v base, alebo boli obeťami rôznych atentátov. A takto došiel za Robertom Holubom v jednu dobu tento Svechota a huckal ho, aby odstránil Černáka. Robert Holub dostal jedného času ponuku od Jaroslava Svechotu na likvidáciu Mikuláša Černáka. Povedal, že zabezpečí, aby bol zobratý do celý CPZ na políciu, kde by nebol ozbrojený, bol by tam za účasti alebo za podmienky výsluchu. A ráno okolo 2-3 hodine by bol z tejto CPZ-ky pustený na slobodu. Vypustený. Išiel by tak v noci, sám, neozbrojený z tohto fingovaného výsluchu a tam by mal Holub možnosť zakročiť a Černáka zlikvidovať. On docela zvažoval túto možnosť, keďže boli spolu takí rivali a mal záujem to spraviť.
neprišlo k tomu len vďaka tomu, že Milan Rajchel to zatrhol a dohovoril mu, aby tak nerobil, aby sa nepletol do žiadnych násilných vražd. On ho posluchol a 2 týždne na to doplatil svojim životom. Mikuláš Černák v jednom zo svojich listov otvorene priznáva priateľský a kamarátsky vzťah s Milanom Rajchelom a dokonca tam priznáva aj to, že v kompilácii Holuba a Sviechotu by ho naozaj mohli reálne dostať a nebolo tomu tak len vďaka tomu, že Milan Rajchel to nedovolil. Doslova tam píše, uvedem krátky citát. Píšeš mi o tom Sviechotovi? Áno, je to aj pre mňa nová info. Vedel som od Kolárika, že cigáň špekuloval na mňa, ale to bol v tej dobe, ja som bol v tej dobe na také stretnutia pripravený. Je síce pravda, že Milana Rajchela som považoval vždy za blízkeho kamaráta, no a cez neho by mňa možno tak boli dostali, pretože som mu veril. Na druhej strane aj Milan vedel, akých odhodlaných ľudí som v tom čase mal okolo seba a tiež aj v rámci skupín slovenského podsvetia a zahraničných skupín vzhľadom na moju vtedajšiu pozíciu a postavenie by moja likvidácia bola draho a rýchlo potrestaná. Rajchel si dnes užíva kľudný, vyrovnaný spôsob života. Všetky kauzy, všetky súdne konania a všetky tieto justičné preťahy má už za sebou. Celé je to iba jeho minulosť, za ktorou spravil hrubú čiaru a momentálne sa naďalej venuje jeho vášni, ktorou je šport. Príležitosne si udržiava kondíciu bojovými športami, ako aj cyklistikou. Sám hovorí, že 40 rokov dvíhal činky a to už človeka trocha omrzí, tak teraz prepadol bicyklu a stal sa vášnivým cyklistom. Nemá problém za deň najazdiť aj 200 km a veľmi ho táto záľuba baví. Má 2 deti, dceru a syna, dlhoročnú priateľku a vedie kľudný, vyrovnaný život, zarába si legálnym podnikaním a všetky tieto veci sú už len jeho minulosťou. Dokonca nám boli poskytnuté priestory hotela Gerlach, ktoré veľmi úzko symbolizujú a spájajú osobu Milana Rajchela s Popradom a s celým týmto hotelom. Rôzni policajti sa chodili do fitness centra, doteraz sa riešia tie kauzy a s Černákom taká tá slovná prestrelka medzi Rajchelom a Černákom prebieha doteraz. Cez médiá Černák komunikuje cez svoj Facebook a snažia sa jeden útočiť, druhý brániť. Budem veľmi rád, ak čokoľvek, čo vás zaujíma, uvidíte do komentára, hociaké otázky, nejasnosti, alebo ak chcete niečo podrobnejšie rozobrať, tak mi to napíšte do komentára alebo do správy na Instagram, ako uznáte za vhodné a podľa toho spravím samostatné video. Určite by som chcel viac priblížiť tie vraždy ohľadom Filipa a Slivenského, také čo sa spájajú, nejak právo alebo neprávo, s Milanom Rajchelom, takže ak bude záujem, bude určite samostatné video, kde to bude dopodrobná nejak opísané. Dokonca sa mi podarilo nadviazať aj kontakt s bývalým bosom Popradu a je veľmi ochotný odpovedať na rôzne otázky. Takže ak vás niečo zaujíma, budem rád, keď to uvidíte do komentára a samozrejme budem rád za každý like, keď sa vám video páčilo. Určite tí, čo ma neodoberáte, tak mi dajte odber a budem vám prinášať stále kvalitnejší obsah a kvalitnejšie videá. Pevne verím, že vás video zaujalo, možno pobavilo a už sa teším na pokračovanie príbehu Milana Rajchela priamo z jeho úst, pretože prijal moju ponuku na rozhovor
Všetci ste to veľmi žiadali, toto video bolo veľmi žiadané. Už keď som mal 10 000 odberateľov, tak najviac komentárov bolo, že si želáte príbeh Milana Rajchela. Viacerí ste mi aj písali, aby som ho prehovoril, nech ide do videa a podobné veci. Ja som mu túto ponuku položil a on s tým súhlasil. Čiže čokoľvek, čo vás zaujíma, odpoveď alebo objasnenie nejakých nejasností alebo nejakých vecí, budete počuť priamo z jeho úst. Ďakujem vám za pozornosť a majte sa pekne. Takže ahojte, bol som oslovený protagonistom YouTube kanálu Aby si vedel. Požiadal ma o rozhovor. Pravdu povediac, moc sa mi do toho nechcelo, ale dnes mu dám odpoveď, že áno. Takže rozhovor urobíme. A sledujte kanál, aby si vedel.